Tak přátelé, pojďme se podívat na náměstí SNP v Bratislavě. Pro nás, kteří se chceme postavit mocenským krokom a rozhodnutím koalice, nás teda, kteří se jim lepší chceme postavit, je oveľa viac, ako sa nám, ktorí tu stojíme, môže v tomto momente zdať. Je nás Zvorně. Oveľa viac. Pretože protesty, ktoré organizujú strany PS, SAS a KDH, sa konajú v ďalších 19 mestách. Ty vláda, takže to je zase celý Slovensko. A ešte v ďalších mestách sa konajú aj občianske protesty. Spoločne z Bratislavy pozdravujeme všetkých, ktorým záleží na demokracii v Piešťanoch, Senci, Dunajskej strede, ty vole, v Trnave, Žiline, Považskej Bystrici, v Bytči, Trenčíne, Nitre, v Leviciach, v Prievidzi, v Banskej Bystrici, v Lučenci, v Martine, v Liptovskom Mikuláši, v Spišskej Novej Vsi, v Prešove a aj Košiciach. Hele, a my jsme se teda ten zvuk, někdo se ptal, co to je za protesty. Mám uvíc, co to je za protesty? Já to klidně udělám, akorát to bude chvilku trvat. Potřebuje to někdo fakt vědět? Vláda má, OK. Začalo to loňskýma protestama okolo toho, že Fico chce ve zkráceném řízení legislativně zrušit USP. To je speciální úřad, který byl vlastně dělaný proti konexím mafie a politikům a speciálním případům. To je jedna věc. A teďko druhá věc je to, že Fico ve zkráceném legislativním řízení a jeho vláda, tak se teďko snaží prosadit nový trestní zákoník, nebo respektive systém, podle kterého se budou trestat lidi za různý prohřešky. A jsou tam opravdu dost jako spekulativní věci, jako je třeba hodně podmínek a velice silný snížení trestů. Takže de facto je to pořád prokuratura plus a tohle myslím, že je sedmý protest celkově po celém Slovensku. Není to jedna a druhý, je to jeden velký společný balík změn. Já děkuju. Ty změny jsou kosmetické. Já pustím tenhle druhý pohled se SME. To hanebná novela trestného zákona stiahla. Ale jsme zároveň realisti. Lepší? Uvedujeme si, akú silu má vládná koalícia. Preto navrhujeme aspoň, v KDH navrhujeme aspoň také zmeny, aby sa minimalizovali tieto škody. Môžem vám povedať, že práve teraz, v týchto chvíľach, Milan Majerský z KDH predkladá do parlamentu návrh zmeny, podľa ktorého má ostať zachovaná špeciálna prokuratúra. Yep. Sú to možno malé zmeny. Tenhle protest je dobrý, nebo je to klasická Pepe Govina? Naša spoločnosť potrebuje poriadny trestný zákon. Ja si osobne myslím, že tohle je protest za dobrú vec. Ale aspoň malé zmeny, ktoré budú minimalizovať škody. Ale môžem vám povedať jednu vec ďalšiu z parlamentu. Vo vládnej koalícii rastie nervozita. Aj vďaka vám. To je pravda. Rastie medzi ministrami, poslancami, ale dokonca rastie aj medzi voličmi vládnych strán. Pretože už vidia, čo sa deje. Dnes minister práce Tomáš nás obvinil v parlamente, nás opozičných poslancov, že budú na Slovensku dražšie rožky. Viete prečo? Pretože vraj blokujeme parlament, aby nerokoval o veciach, ktoré sa týkajú napríklad odvodových prázdnin pre potravinárov a poľnohospodárov. A my im hovoríme, chcete o tom rokovať? Nech sa páči, poďme o tom rokovať. Ale odsuňte tresty za to. Čiže rožky sú rohlíky? Dajte ho preč. Rohlíky. Rožky. Jo. Posledná vec, ktorú poviem, je vždy smutné, keď spoločnosť sa dostane do stavu, že poslanci musia opustiť rokovacie miestnosti a ísť na ulicu a žiadať vašu podporu. Vždy je to smutné, ale môžem vám povedať, že situácia sa pomaličky mení. Začínajú nás v tom parlamente viac počúvať. A začínajú nás počúvať preto, že cítia vašu silu.
prosím vás, vytrvajte s nami a postupujme takto ďalej. Mazec. Ražek z Master, takový národní menu. Jako teda není tam málo lidí mezi náma, jo. Archivné zábery z protestů dnešní revoluce. Vtedy jste tam byli vy, alebo vaši, naši, moji rodiče. A to je jedno město z 20. A vybojovali jste nám slobodu. Na tohle prusku se podívej. Bylo to velmi těžké. Byli tam zábery, jako lidi na náměstích byli, protože vtedy nemohli slobodně stát na náměstí tak, jako tu stojíme dnes my. A o to viac nemůžeme našu slobodu a demokraciu nechat zobrať. Jo. Takže Slováci jsou i před ambasádou v Praze. Je nás tu každý krát stále, stále viac. A já se pýtam, kedy nás už konečně bude počuť. Hmm. To byla Kuciakova fotka. To je velice tematický. Pavla Ďurku, který vyšetroval korupci na nejvyšších městech, až kým nebyl postavený mimo službu. Na pódium přichází Jana Ďurková. Mm-hmm. Čete, prosím vás, kdo to je? Dobrý večer všetkým. Ja si len na úvod dovolím hneď povedať a priznať môj konflikt záujmov, ktorý nie je žiadny. Možno mi tak príde menej správ o tom, že kto všetko ma za tieto protesty platí, lebo neplatí ma nikto a nikto ma nikdy ani platiť nebude. Mačeka policajta, ktorý ho zabili. Dobře. Mne zatelefonovali včera v poobede a pýtali sa ma, že či prídem vystúpiť. Ale jak jsem povedala, že samozřejmě, že ano. Jo, tak já nezadám jazyk, co ty odpratali? Vyhodili? Povedat naraz 10 tisícom ľudí. Odvolali. Že táto vláda klame. Že táto vláda klamstvom vyhrala voľby a dostala sa k moci. Děkuji, Vargo. Uklidili. Stíhania ľudí blízkych Robertovi Ficovi sú klamstvo, ktorým obľúbol voličov. Porušovanie ľudských práv úradom špeciálnej prokuratúry ako argument pre jeho zrušenie je klamstvo. Ja. Podľa Twitch terminológie, tak ten policaj dostal ban za pravdu. Ďakujem. Toto asi teďko chápu najednou všichni. Vedené v spolupráci NAKA a USP pred súdmi obstáli a boli uznané ako dôvodné. Súdy videli dôvody na stíhanie Tibora Gašpara. Súdy videli dôvody na stíhanie Norberta Bedera. Súdy videli dôvody na stíhanie Kaliňáka a Paru. Je to hodně emotivní. No, ono to téma teda celý je dost emotivní už teď. Už to přestává být legrace. Několik týdnů. Situace je však dnes taká, že títo obvinení a obžalovaní otáčají kormidlom a vedou našu milovanou krajinu po 30 rokoch zase smerom na východ. Zatiaľ, čo oni... No. Zatiaľ, čo oni si užívajú slasti západu.
poviem, kde dôvod na trestné stíhanie súdy nevideli. Nevideli ho u policajtov Národnej kriminálnej agentúry. Nastala však doba, keď policajti, o ktorých súdy povedia, že ich trestné stíhanie je nedôvodné, sú postavení mimo službu a obvinení kamaráti Roberta Fica, ktorí ich označujú za kriminálnikov a grázlov, sa pretečajú v parlamente. Pláhom. Charabin zvítězí. No. Čanci rozhodně má. Nastala doba, keď sa cení loajálnosť a oddanosť. Schopnosti a rozhodnutia súdov sú pre súčasnú vládnu moc bezcenné. Nerešpektujú ich a myslia si, že môžu všetko. Ale sa mýlia, nemôžete všetko! Hmm. A teraz len poviem, ako vznikol plán zrušiť UŠP. Plán zrušiť UŠP nevznikol na základe rozhodnutia Ústavného súdu o porušovaní ľudských práv. Plán zrušiť UŠP vznikol na chate v Čifároch v roku 2021. Ano, to má ta speciální chata, no. Jo, vím, o co se jedná. V lete v roku 2021 Robert Fico a jeho kamaráti nemali vedomosti o tom, čo vyšetrujú policajti, koho obvinili, kto a čo vypovedá. Tak boli nervózni, tak vymysleli, že zrušia UŠP. Hovoril Robert Kaliňák na chate v Čifároch, že po nástupe Smeru k moci všetko pôjde do pí. Kaliňák hovoril, že príde rehabilitačný proces, všetky veci sa zrušia, špecializovaný trestný súd sa zruší a všetko pôjde do pí. Kaliňák hovoril, že nikto sa nebude zamýšľať a nikto nebude ani protestovať. Ah. Sorry, usnul se, co se stalo. Já si mě podařilo usnout, ty vole. No. Nechával na pomstu po vyhratých voľbách 10% energie a tú pomstu teraz prostredníctvom Šutaja Eštoka, Suska a ostatných podržtašiek realizuje. Hmm. Dáme to čete nejaké protestní emoty. Tou chaty v Čifároch nespomína, že by sa porušovali ľudské práva. Nikto tam nehovorí o kamarátoch Roberta Fica ako o nevinných ľuďoch. Špatne. Jo, ďakujem. Na chate sa hovorí iba o pomste a o revanši policajtom, prokurátorom a sudcom. Mám to správne. Dvorně. Volná, ne, to zní zajímavě. Zamyslím se.
Na chate v Čifároch sa hovorilo o odstavení a zdiskreditovaní ľudí, ktorí dozorovali, vyšetrovali a rozhodovali kauzy mocných tejto krajiny. Zdiskreditovať a obviniť bolo treba tých, ktorí sa nedali kúpiť za kabelku a za dovolenku na Donovaloch. Zdiskreditovať plánovali tých, ktorí neohli chrbát a predstavujú pre ľudí zo Smerohlasu hrozbu, lebo oni neboli, nie sú. Ahoj, a Petře, trochu odbočím od tématu. Koukal ses už na tu dnešní demonstraci v Bruselu před Europarlamentem? Niedermayer to má na IG Stories. To jsou ty protesty zemědělců. Neviděl jsem to, ale myslím si, že se jedná o ty protesty, které jsme viděli v Bruselu už předtím, ne? Že jo. Pravidelný návštěvník. To je proto proti té nové reformě, ano. Inspekcia ministerstva vnútra sbírá materiály a odpočúva kancelárie. Zapalovali tam auta, to jsou taky šlenci. Odpočúvali Čurilu, Ďurku, Sabotu, Dunčka a Magulu, ktorí pracovali na kauze očistec. To je bolest dneska. A to jsou taky teda po celé Evropě ty protesty. Kauze očistec je obžalovaný Tibor Gašpar, Norbert Beder a ďalší policajní funkcionári štia z Roberta Fica. Jo, už to vidím. To je brutál. A teraz vám poviem, čo vedel Robert Fico ešte predtým, ako zadržali týchto policajtov národnej kriminálnej. Já se omlouvám, ale jenom teda pro dokreslení atmosféry, jo. Tak tohle čete prosím vás v Brusel, jo. Ty krávo. Před týdnem jsme tam byli. No, tak tohle je teda úplně jiný level. Do prdele práce. Ach jo. Já to pak projdu. Jenom mi teda zajímá, co tady ta paní ještě k tomu řekne. Na pohladnicu. Hovorím, že jim tam dám, že na začátku se každý smeje a potom ho to prejde. Takhle by to dopadlo, kdyby vyhrála PSK, který tak obhajuješ, žalude. Džergy, já teda bych rozhodně neřekl, že obhajuju PSK. Pokud by si mě poslouchal, tak víš, že já opravdu nesnáším zbytečně progresivní strany. Já jsem těžký centrista. A teda přijde mi, že ale to, co se děje, tak je normálně dopad jako toho, co Fico dělá. A dělají to prostě strašně špatně. A jinak to je ještě dobrý argument k tomu, co tu mám, tak ještě někdo psal, že tohle je akorát předprezidentská agitka. To není pravda. Tohle je 7. protest. Tyhle protesty nemají vůbec nic společného s tím, že jsou prezidentské volby. Slováci jsou akorát nasraný na vládu, to je všechno. Jako podle mě takhle jednoduchý to podle mě je. Není v tom žádný. Soroš, Brusel, nic takového, to je všechno. A za to vám děkujeme. Nakoniec ten komplot, ktorý sa vytvoril proti ním, do tej basy dostal. To, že ich krajský súd jednohlasne, to znamená v pomere 3-0, prepustil z väzby a označil ich stíhanie za neopodstatnené, nezaznieva, lebo sa to nehodí do rozprávky vládnej koalície o zlých policajtoch, ktorí ich bezdôvodne obvinujú. To vám z PSK říkal, že to má, že je cíle protestu dělat kampaň Korčakově. A můžu tomu zdroj? Pogy? Krajský soud, který těchto policajtů prepúšťal z väzby, ale aj špecializovaný soud a nejvyšší soud, který přišli do kontaktu so spisom obviněných policajtů, povedali, že nevidí důvody na ich trestné stíhání. Vnatělo to říkal. Já se to potom ovizím.
pýtam, čím sú podložené Ficové tvrdenia, že boli manipulované trestné konania voči jeho kamarátom? Kde sú dôkazy, ktoré toto potvrdzujú? Kto je dneska obvinený z manipulácie trestných stíhaní? Odpoveď je, dôkazy nie sú, obvinený nie je nikto. A o konaní, za ktoré sú policajti stíhaní, krajský súd povedal, že je nedôvodné. Zhrnuté a počiarknuté, Fico manipuluje, Fico klame, klamal svojich voličov a svojou zlosťou otravuje celú spoločnosť. Kaliha říkal, že pokud to je protest pro Kličko, tak se jde zúčastněj. No, doslova teď tam byl před tou paní poslanec KDA. Podle mě se to nevnímá jako prezidentský protest. Teda takhle, lidi to vnímají různě, ale tohle podle mě není ta hlavní věc. Rozhodnutím podržtašky Eštoka boli policajti týmu Očistec postavení mimo službu a som v krátkom čase presvedčená, že sa im dostane nových obvinení, aby bolo čím šermovať v médiách, aby bolo čím prekrývať vlastné kauzy, aby bolo čím prekrývať únos tohto štátu. Eštok je ministr vnitra pod Ficem. Jo, a on, to je ten, který odvolal Hamrana. Jasně. Jasně. Sa idem opýtať, že kto bude týchto čestných pod Palem, no to je jedno, ale je ve vládě. Kto sa postará o pokračování Ficovej rozprávky o kriminalizácii opozície? No, budú to práve tí novodobí funkcionári NAKA a Úradu inšpekčnej služby, ktorí včas v snahe zapáčiť sa zverejnia realizačný návrh voči Kanderovi a Žilinkovi. Budú to policajti, ktorí s vidinou povýšenia obvinia nepohodlných kolegov. Budú to policajti, ktorí pranierujú svojich kolegov za to, že mali vzťah k Čurilovcom. Ale musím konštatovať, že sa nám tu rodí nová Gašparová policajná chobotnica. Keďže sa už kauzy mocných priateľov Roberta Fica nedajú dostať pod kontrolu, je nutná generálna amnestia v podobe nového trestného zákona, kde si každý z obvinených napísal to, čo potreboval na zastavenie svojho vlastného trestného stíhania. Zrušenie USP, reorganizácia NAKA a UIS má jediný dôvod. Rozbiť to, čo funguje, rozbiť to, čo ohrozuje mocných tejto krajiny. Pre obvinených je dôležité rozhádzať policajtov a prokurátorov po celom Slovensku, zabezpečiť im také podmienky, aby radšej sami odišli do civilu alebo si našli inú prácu. Ja tady budu tady doplňovať a připravte sa, za 2 roky nás to čeká taky. Hele, nečeká, nebo nevěřím tomu. Jako, můžeme si říkat o tom, že Babiš je prostě oportunista, obchodník a blázen, ale Fico je úplně někde jinde. Jakože fakt se nemyslím, že to je porovnatelný s tím, co se jako aktuálně děje. Pokud teda samozřejmě nebude ve vládě ještě někdo úplně jako horší. A teda hlavně taky to není Fico, to je Kaliňák, že jo, to je Blaha. Blaha tam není, Blaha je... ...pár mocných bude rozhodovať, kto a za aký skutok bude...
bude stíhaný. Nepamatuju ty lidi. Je čas spojiť všetky, ale opakujem všetky demokratické sily na Slovensku bez rozdielu. Blahesne rád. Jo. Výborně. Je čas zabudnúť na osobné ciele a postoje, zmazať všetky červené čiary a uvedomiť si, že na jednej strane barikády stojíme my, poctiví a slušní ľudia, ktorým ide o dobro tejto krajiny, a na druhej strane stojí Fico a jeho podarená partička kamarátov a podržtašiek, ktorí sledujú vlastné ciele a je im jedno, že túto krajinu pochovajú. Je to speciální eventovou politika? Ano. Ahoj, byla. Vládna koalícia získala spolu iba 40% hlasov vo voľbách. Je na čase im povedať, že zvyšnej väčšine to nie je jedno. Je na čase povedať, že nie sme s trokmi tejto vlády spokojní. To je živé, ano. Chceme zmenu. Je na čase povedať jednohlasne, stačilo a dosť bolo Fica. Mám silnou alergii na Pelého. Na záver sa vám chcem ty vole, poďakovať, pro... že ste sem taký... vyšli. 10 tisíce ľudí v uliciach nám, rodinám, policajtov, ale aj slušným občanom dáva svetielko nádeje, že existuje občianska spoločnosť, ktorá bdie nad činmi tejto vládnej moci a dokáže sa zmobilizovať. Je to tam ten banner demokratů. Ešte, ak mi dovolíte, chcela by som Branislavovi Zurianovi, dvakrát obvinenému, tomu, ktorý sa skrýval v Bielorusku, tomu, ktorý teraz šéfuje úradu inšpekčnej služby, demokrati sú Heger? Jo. Už nevidím. Tomu by som potrebovala odkázať, to opäť že manželky policajtov nie sú špiny, ktoré treba umlčať. Teďko už snáď vidím, vidím, že tam je kto iný. Ja vám veľmi pekne ďakujem za podporu. Neviete si predstaviť, čo to pre nás znamená. Ďakujem vám, spolu to zvládneme. Boh ochraňuj Slovensko. Ahoj! Děkuju, fraj. To je síla. Nechť žije maďarská politika, make Maďarsko great again. No je tam raketa lidí přímo. Já bych som vás velmi chcela poprosit, lebo mi chodí na sociální sítě teraz zprávy, že či vy jste aspoň na chvíľočku nemohli občas mimochodom dať si transparenty nižšie tej najväčšie, aby trošku občas videli aj ľudia za vami, prosím, bolo by od vás veľmi empatické. Sú geniálne tie transparenty, veľa ľudí nevidí, tak som dostala teda takúto požiadavku. Dobre, tam vidím, ktorý tam píšou, dejte dolu tie banery smrdi, nevidím cez vás. My tu stojíme vždy hlavne preto, aby sme protestovali proti klamstvám, podvodom a rušeniu úradu špeciálnej prokuratúry. Zrušenie tohto úradu by dalo voľné ruky zlu. Čo sa stalo? Lekára, poprosíme zdravotníkov sem napravo. Áno, zdravotníkov? Áno? Tak prosím, nejak tam urobme cestu, z ktorej strany pôjdu, prosím vás, zdravotníci. Ja, tak to možno asi nemusíme streamovať. Moment. Tak prosím, utvorte koridor pre zdravotníkov. Tuto, kde majú hore tú vlajku, hej? Zasviete telefóny, prosím vás, nech vás zdravotníci vidia. Super, ďakujem veľmi pekne. To prosím, urobte im cestu.
Tak nic vážného, taky doufám, taky doufám. Oni tyhle davové akce vždycky jsou jako problematický pro lidi, no. Dovolíte, počkáme chvíli samozřejmě. Keď se tam dostaví a dajte nám prosím vědět, že jste to zvládli. Už jsou super. Veľa šťastia. Držíme palce, ďakujeme. Nezasloužíme si zdravotníky, kámo. Nikde. No, tak chcela jsem povedať, že zrušení tohto úradu by dalo volné ruky zlu a zlo by se stalo ještě legitimnějším. Já se pýtam, že ako k tomu prídu ľudia, ktorí napriek zlu, ktoré zažili pred pár rokmi, stále bojujú za svoje práva, stále sa nevzdávajú a sú nekonečne silní. Ja ľudí, ktorí teraz prídu na toto pódium, neskutočne obdivujem. Dovolte, aby som privítala rodičov novinára Jana Kuciaka. Wow. Okay, tak teď začíná ten protest, reálně. To jsem nečekal. Dobře to tahaj přes emoce, no ale musíš přiznat, že spousta těch incidentů je hodně propojených, takže to dává smysl. V prvom rade sa chcem poďakovať za vašu účasť, za to, že vám to nie je jedno, že budete aj spolu s nami, za to, aby pravda zvíťazila. Ono, odzněly tu všelijaké slova, já si dovolím jen tak trošku zrekapitulovat vlastně náš příběh, tak jako to vidím já po preštudovaní spoustu spisov z těch nekonečných pojednávání. A proč se hlavně obáváme teraz těchto změn, které se chystají? Zaprvé je tam také ten odsek, který vlastně prestává chránit spolupracujících svědků. Tak jenom sorry, pro kontext, pro lidi, co nevědějí, tohle jsou rodiče toho zavražděného novináře. A v roce 2000... Zamyslím, tak kdo jiný může vědět... Ty bláho, 18? Jsem jistý, 2018, ano. Policii jako člen policie. Proč by on nemohl být chráněný svědkem? Další taková věc, která má napadá je... My to víme, no ale ne každý chce to ví, tak proto to jenom doplňuje. Je to rušení speciální prokuratury, kde se, když se to zobere zase len k nášmu případu, tak hrozí to, že dozorující prokurátor bude odvolaný, jako ho tam nasadí a ví, pán Boh. Teraz trvalo pojednávání hodně dlouho, tak to by se to ještě o mnoho dlouhše natiahlo. A keď si zoberieme takovou věc, že jako vlastně prebiehalo aj celé tieto procesy s odsúdenými, ale po dlhých úvahách som prišiel na to, že zlom nastal vlastně vtedy, keď vtedy ještě Saková jako ministerka vnitra a
policajní prezident už zosnuli, zrušili speciální útvar Kucia, který vyšetroval tuto vraždu. Některé... V Bratislavě je 30 000 lidí? Některé věci, které vyšly, které naporu natýkaly se členou policie a to je jenom blava. Můžeme smelo povedat svicové mafie. Byly preradené do ruk tedajšej policajnej inšpekcie. A ta vyšetrovala tak, jako vyšetrovala zkrátka. Išlo to do zabudnutia. Zrušený tohto týmu Kuciak bola beseda v aktualitách a tam prišiel to zrušenie obhajovať práve ten pán Zurian, ktorý je teraz šéfom inšpekcie. Tady je přímo zdroj k tomu, podívám se. Ďalšia taká vec, ktorú si zoberieme, že práve vtedy, keď sa vlastne zistilo, že bol zavraždený nástina so svojou snúbenicou. Krátko na to bola tlačová vyseda pána Gašpara, vtedajšieho policajného prezidenta. Košice 6000, Trnava 500. Ktorý prihlásil, že sa zachytil telefón drogových dílerov, ktorí zoberú zbrania a idú do veľkej mače. Že nejak zabudol povedať, že to bolo už 2 dní po Jankovej vražde. Toto všetko mi tak dalo, keď si zoberieme, že vlastne pán Gašpar by sa mal stať šéfom zisky, tak to by bol už úplný koniec demokracie v našej krajine. Čádeme. Jseš v dabu někde? Bo pán Gašpar ještě aj vtedy, keď se... Zkrátka, keď sa zistilo, že boli lustrovaní nielen novinári niektorí, ale aj iní politici a medzi nimi aj môj syn, tak ten yes. Teraz už odsúdený člen policajného zboru, ktorý lustroval, prehlásil, že to urobil na príkaz Gašpara. Potom to prehlásenie síce odvolal, ale to prehlásenie tam bolo. Prvé, čo povedal, bolo, že to prikázal Gašpar, potom sa síce vyhováral na niečo takého, že to len našiel na stole a podľa toho konal. Matej, ja som ho dávno videl ten dokument vo Kuciakovi. To už je... Třeba před rokem som ho videl. Chlapi, je to Tibor Gašpar. Tibor je to, jo? O kterém teďko mluví. A tento člověk by mal být šéfom. Ne, Mašek. Tibor. Jo. Jo. Ještě raz vám děkujem za účast. Jak je to moje zdroj? Je to na... Tady je zdroj. To pekla.
Ďakujeme, to bolo moment. Veľmi silné. Tady je zdroj, tým počtujem. V tomto momente nechávam priestor na pódiu predsedovi strany SAS Richardovi Sulíkovi. Ale! Richard dorazil, přátelé. Dobrý večer, prajem Bratislavčania. Tak toho sa tady čekal. Máme tady ešte Sulík W v četu. Tak sme sa konečne dočkali. Máme, skvělý. Koalícia sa uráči opraviť po sebe chyby v novele trestného zákona. 60 stranovú, prakticky nečitateľnú novelu opravujú 20 stranovým alibistickým pozmeňovacím návrhom, ktorý priniesol na parlamentný výbor osobne neprávnik pán Tibor Gašpar. Tibor Gašpar je pritom sám obvinený a neviem si predstaviť väčší konflikt záujmov ako ten, že človek obvinený si navrhuje v Národnej rade zníženie trestných sadzieb a skrátenie premlčacích lehôt. To sú vlastne, no. Díkovaríte. Uvediem jeden príklad. A dáme klidne mužem. Záleží, jak sa skončí. 250 tisíc eur je dnes 10 až 15 rokov. V novele, ktorá je v parlamente, je návrh túto sadzbu znížiť na 6 mesiacov až 3 roky. A poslanec Gašpar... A čo navrhuje pán poslanec Gašpar v jeho pozmeňováku? Navrhuje tých 6 až 3 roky dať na 0 až 4. Takže ak prejde pozmeňovací návrh pána poslanca Gašpara, klesne spodná sadzba za spredneveru 4 milióna eur z dnešných 10 rokov na 0. A on to trochu přehání, ale... Ďalších 15 konkrétnych návrhov, ako aj niekoľko nepřehání. Vysvetľujúcich textov, nájdete v protestných novinách, Není tam ktoré nula. Rozdávajú naši dobrovoľníci. Ako som už povedal, Slovensko sa stane Eldorádom pre zločincov. Jo, on myslí, že nula je podmínka. Aha. Trestná sadzba za úplatok 150 tisíc eur. Usechávam. Znižuje novela, ktorá je v parlamente zo 7 až 12 rokov na 0 až 4. A takto to ostane aj po pozmeňovacom návrhu poslanca Gašpara. Pozor, veľký pozor na tie úplatky, lebo to je korupcia a dve tretiny voličov Smeru nechce zníženie sadzieb za korupciu. Uhlasuje to 73%. Inými slovami, traja zo štyroch voličov strany Hlas sú proti tomu, aby sa znížili tresty za korupciu. Také sem čumiel. Pochybujem, že by niekto volil Smer alebo Hlas, keby tieto strany mali v predvolebnom programe napísané masívne znížime tresty za korupciu. A toto budeme voličom Hlasu a aj Smeru usilovne pripomínať ešte 7 týždňov, teda až do prezidentských volieb. Nesmie sa stať, Peter Pellegrini po tomto všetkom bude zvolený za prezidenta a som si dosť istý medzi časom, že zvolený nebude. No.
Já bych se to hádal, ale já mám pořád pocit, že to Pele má skoro vyhraný. Ale uvidíme. Ano, Jacob? A ak Peter Pellegrini naozaj zvolený nebude, bude to vďaka vám, milí občania. Vďaka vám, čo sem chodíte v zime a v daždi a pravidelne. Vďaka vám, koalícia vôbec pristúpila k nejakým zmenám kozmetickým a to nestačí. Žiadame stiahnutie novely trestného zákona a opätovné predloženie v riadnom legislatívnom procese. Vrátane MTK! Si neskresa tá hlavu, koukni si tenhle film. Po alibistickom pozmeňovacom návrhu Tibora Gašpara je naša požiadavka. Pripomínam, že jediná požiadavka ešte naliehavejšia a ešte aktuálnejšia. 60 stranová novela s 20 stranovým pozmeňovacím návrhom v skrátenom konaní. Toto prinesie do justície chaos, nevídaný chaos a paralizuje ju. Kladiem si otázku, čo na to poslanci koalície, takisto niektorí členovia vlády. Čo napríklad na to hovorí podpredseda vlády Peter Kmeč. Celý svoj život bol diplomat, žil slušný život. A teraz, teraz je ticho. Pýtam sa pána vicepremiéra Kmeca, či je podľa neho táto novela aj s tým pozmeňovákom od Gašpara v poriadku. Či toto je v súlade s jeho svedomím? No, není rozhodne. A s jeho doterajším životom. Alebo Erik Vlček. Šestkrát zastupoval našu krajinu na olympiáde. Robil radosť celému národu, vyvolal hrdosť u miliónov Slovákov. Bronz z Aten, striebro z Pekingu, život, na ktorý môže byť právom hrdý. A teraz, teraz sedí v poslaneckom klube Hlasu a v stredu zahlasuje za túto nehoráznosť. Krása. Jako teda Sulík fakt jde po konkrétních lidech. To není sranda, jako jo, mezi náma. Pýtam sa pána Erika Vlčeka, či toto má zapotreby. Po tom všetkom, čo on pre Slovensko... Dělá to správne, no, ale teda... Toto má zapotreby sedieť tam v nejakom klube s nejakými gaunermi a hlasovať za takéto hrozostrašné veci. Ešte jedno meno, moja alma mater. Pani prorektorka Ekonomickej univerzity, pani Puškárová. Aktuálne poslankyňa za Hlas, šéfka parlamentného výboru pre vzdelávanie. Ďalšia solidná kariéra, ďalší slušný život, dobrá povesť. Bude pani prorektorka Puškárová vysvetľovať svojim študentom, prečo pre blaho krajiny bolo nevyhnutné znížiť dolnú sadzbu za korupciu do 4 milióna zo 7 rokov na 0? No. A sú tu aj ďalší poslanci. Michal Stuška, toho poznám 20 rokov, tiež slušný človek, starosta Slovenského grobu, Štefan Gašpa, pani ministerka Dolinková, alebo pán minister Drucker, veď to nie sú žiadni kriminálnici, ktorí by si potrebovali zachrániť kožu. Pýtaj sa ich všetkých, prečo sa takto nechajú zneužiť na takúto špinavú vec? Krávo. Tohle bude mít asi docela velkou dohru. Chcem jim připomenout a najmä poslancom, tým, ktorí doteraz viedli slušný alebo celkom slušný život. Děkuji. Nie sú na toto odkazaní. Nemajú to zapotrebu. Hlavně sám, že je dobře na Slovensku. Čomu sú oni podriadení, je ich vedomie a svedomie. A nie Pellegrini, alebo Fico, alebo Andrej Danko. Krávo. Milí Bratislavčania, ďakujem vám veľmi pekne ešte raz. Ďakujem za milé privítanie. Zažili sme už všeličo.
a chcem veriť, že tento boj dobojujeme do úspešného konca. Pekný večer prajem. Tak tohle bylo opravdu velice, velice nestandardní a velice vzácné Sulík plus. Jsem překvapený teda. Jako takhle zatlačit na konkrétní lidi, to neumí my každý. My víme, že tam vzadu vypadává obrazovka, řešíme to. Ty bláho. Pracujeme na tom. Frustrace a hněv v našej krajině rastou. A vy, my ľudia, ktorí chodí protestovat, ktorí nesúhlasia s promafiánským balíčkom, sú vystavovaní nenávistným komentárom, hejtu, ba dokonca až vyhrážkam. Zatiaľ sa to deje najmä vo virtuálnom priestore. A kedy sa to prenesie do reálneho života? Ja dúfam, že nikdy. Ale musíme spoločnými silami a odhodlaním to zlo, ktoré sa hlavne od volie šíri ešte rýchlejšie než doposiaľ, zastaviť. Nemôžeme dostať strach. Tým, že tu dnes spoločne stojíme, si dodávame vzájomné odhodlanie, podporu a nádej, že to zvládneme. Nevzdajte to. Nevzdáme to. Já jsem zvedl, jak to dlouho vydrží. S tím tlakem. Nebudeme ticho. Ale. Jak se mu dneska říká, král liberálů. Dobrý večer. Ed Sheeran dorazil. Pojď, zaspívej nám něco. Je nás tu vyše 30 tisíc. Jako vypadá jak Aragorn. Máme odkaz od ministra Kaliňáka. Vraj neviete, prečo tu ste. Vraj ste podvedení. A ja myslím, že veľmi dobre vieme, prečo tu dnes stojíme. A vie to aj pán Kaliňák. Rovnako vie, že sa nenecháme odradiť, že sa nenecháme zastrašiť a že sa nenecháme ani umlčať. Je to už siedme takéto naše spoločné stretnutie. Siedme! To je dáš šílení. A dovolte mi, aby som preto dal trochu iný príhovor. Dnes je presne 100 dní, odkedy je pri moci Ficova vláda. To je to jenom 100 dní? Kdyby to odsá 5 let mi přijde. Tak si, priatelia, urobme takú krátku správu o stave vládnutia po 100 dňoch. A začníme s plnenými sľubmi. A môžeme sa potom posunúť k tomu, čo skutočne robia. Lebo namiesto pokoja, poriadku, je tu znovu chaos, rozoštvávajú spoločnosť a už sa žerú aj sami medzi sebou. Pamätáte si, ako Fico vždy rečnil o vládnej stabilite? O tom, seš neobjektívny. Jasne som neobjektívny, mám vlastný názor. Materská škôlka? No oni si dnes nedokážu ani sadnúť za jeden stôl. Zatiaľ, čo my tu spoločne stojíme na námestiach. Tak to dnes vyzerá. Oni slubovali skúsené odborné... Ale budú objektívni, prosím vás, seberte mu tú troubu niekto už. Namiesto toho, že predkladajú diletantské zákony bez akéhokoľvek riadneho procesu a oni nám to aj sami na chopách hovoria, že to je deravé a zlé. Je to hanba. Mlá.
Dělalo se tohle i dřív? Tyhle demonstrace? Pobavíme se o tom. V Čechách ne, na Slovensku nevím. Slubovali suverénnu zahraničnú politiku a namiesto toho podliezajú Orbánovi a Putinovi. Tohle je Danková chyba a tohle je reálne pravda. A čo je úplne najhoršie? Áno. Oni z vysoka kašľú na Slovensko. Namiesto toho, aby riešili problémy ľudí, riešia furt iba sami seba. Priatelia, namiesto toho, aby vládli pre ľudí, tak vládnu len pre zlodejov. Celé mesiace tu tlačia amnestiu pre Bödera, Výboha, Gašpara, zákon, ktorý nikto nechce. Ani voliči to nechcú. Oni sú kvôli týmto pár ľuďom. Kvôli týmto pár ľuďom sú pripravení ochromiť celý náš trestný systém a dať amnestiu a milosť aj všetkým vykrádačom bytov a aut a všetkým podvodníkom. Navyše okrem tohto všetko ešte aj ohrozujú peniaze z eurofondov. Veď celá Európska únia, všetci vidia, o čo tu ide. A naozaj si myslíte, že Nemci, Francúzi, Holandiania budú posielať miliardy na naše školy, nemocnice a cesty, ak budú vidieť, že sa tu rozkradnú tie peniaze, že za tie podvody nebudú tresty? Veď o toto predsa ide. To je tá realita. Jsem rád, že to Šimečka vytáhne do tohle téma, protože vím, že Slováci nesnáší. Aspoň někdo na to má kůle. A po týchto 100 dňoch chcú ešte aj prezidentský palác. Vytahuje to pořád? Okej. Okay. Peter Pellegrini hovorí, že budú fungovať ako 3 svetoplukové prúty. S Dankom a s Ficom. Tak sa tu teda pozrieme na tie prúty. Jeden ten prútik je už zlomený, ako ten nešťastný semafor. Ten druhý prút je skrz naskrz hnitý a všetci to vedia. Ja bečete. A ten tretí prútik iba tak drží. Já bych chtěl fakt dát ten semafor do státní vlajky. Já se obávám, že už nenajdete jako lepší znak. Proto to se aktuálně ve vašem státě děje. Děkuju, Adriáne. Vládnu nám ľudia, ktorí prišli z minulosti, otravujú prítomnosť a kradnú nám budúcnosť. Kradnú nám budúcnosť. Priatelia, ako to hovoril Andrej Danko, že je nahnevaný z fungovania koalície, tak aj ja som nahnevaný. Aj vy ste nahnevaní. Ale chcem skončiť optimisticky s nádejou. Lebo tých 100 dní prinieslo aj inú zásadnú správu o stave krajiny. Zo Slovenska nikdy nebude Orbánistan. No. Jako to je hodne silný tvrzení. Sa zjednotila opozícia, námestia po celom Slovensku, občianska spoločnosť. Statoční prokurátori, policajti, právnici, študenti, kultúrna obec. Vidíte, pán Fico, pomýlili ste si krajinu. Slovensko sa nepoddá. Tu nie sme v Rusku, tu sme v Európe.
chcem, nechcem vám klamať. Bude to ťažký boj. A my v ňom musíme byť vytrvalí, lebo to najťažšie, bohužiaľ, máme ešte pred sebou. Ako sa priznal aj Andrej Danko, oni sa teraz iba krotia, aby sa Pellegrini mohol stať prezidentom. A až potom to príde. No, ty bláv. Co se děje? Slováci dělají státní převrat, nic zvláštního. Až potom to teda přijde. Pokus o úplné ovládnutí státu. To, co vidíš, je standardní stav. A já jim hovorím, tak to zkuste. Zkuste to a uvidíte, co se stane. Je čtvrtok, ano. My to nedopustíme. My to nedopustíme. A oni... nebudou a nemůžu mať všetko. Priatelia, čakajú nás teraz prezidentské, čakajú nás európske voľby. Áno. A ak sa zmobilizujeme, ak vydržíme, ak zostaneme jednotní, zastavíme ich. Nemôžu mať všetko. A oni potom budú čoraz viac nervózni. Budú si robiť ešte viac zle ako doteraz. A viete, čo sa stane potom? Definitívne sa rozhádajú. Veď vidíme, čo s nimi robí už tento tlak. Viete, priatelia, lebo ich nespája nič. Okrem strachu, okrem túžby po pomste a po moci, ich nespája nič. Nás spája vlastenectvo a odhodlanie brániť demokraciu. Oni majú formálnu moc, tesnú väčšinu v parlamente a k tomu chamtivosť, hrubosť a zlobu. Ale naša sila, priatelia, naša sila spočíva vo vytrvalosti, v láske k Slovensku a v ochote niečo za to obetovať. No a čo si myslíte? Kto bude úspešnejší? Čo nakoniec víťazí? Presne tak. Každý, kto len trochu pozná dejiny, pozná aj odpoveď. A vy všetci, čo tu dnes stojíte, budete vedieť, že ste položili tu základy toho víťazstva. Tu na tomto námestí. Presne ako v roku 89, presne ako boj proti Mečiarovi, presne tak sa aj dnes, tu a teraz, tvoria naše národné dejiny. Vy ich tvoríte a ja vám ďakujem veľmi pekne. Dobrý projekt, podľa mňa. Sulík šiel ako fakt po konkrétnych tedech. Tohle bol takovej rozumnej, no. Je vás tu rekordne veľa. Verím, že aj v iných mestách. Je to úžasné, že sa nevzdávate a že prichádzate ďalší a ďalší ľudia. Dodáva mi to veľa nádeje. 60 tisíc ľudí na tie protestách, teď. Jo. To je dosť už, no. Ako to už býva, na záver by sme si mali spolu zaspievať a teda viete, hymnu, našu národnú hymnu, ale ja by som vás chcela poprosiť, aby ste tentokrát spievali s nami, aby ste spievali naozaj na hlas, aby sme sa možno spoločne, aby nás bolo spoločne počuť aj prostredníctvom našej štátnej hymny. Verím, že to zvládneme, že aj takto prehlúčime všetko to, proti čomu tu bojujeme, proti čomu tu protestujeme. Já jsem se vás tu zeptal, jestli jste vyhráli hokej. Vážně. Umíte si představit, že by Slováci vyhráli hokej? Aha, to je to vážně spadlo? Ty bláho. Tak jo. Webujete četek, ti bude mě asi nějaký vyjádření, takže já to zkusím vzít nějak
jako lehce apoliticky, pokud to půjde. Já si myslím, že to krásně ukazuje jednu zajímavou věc a to je to, že Slováci jsou teďko fakt nasraný a co je zajímavý, tak podle tohohle grafu jsou nasraný i voliči Směru a voliči Hlasu a voliči SNSky. A v momentě, kdy se ti stane tohle, tak už přestává být sranda. Protože to, že nějakým způsobem, řekněme, je nasraná jako jedna strana, což je opozice, což v nějaké jako části je jejich práce, tak to je docela pochopitelný, že jo. Ty se snažíš prosazovat nějaké věci, které jsou standardně jako na druhé straně, podporuješ svoje voliče, někdo to zvládne, někdo to nezvládne, jo. Nicméně, a teďka opět, pokud toto je relevantní průzkum, což já nemůžu jako ověřit, nevím, co to je agentura Focus, tak jenom jako říkám, že tohle je vážně průser a přijde mi, že tady dost možná si zadělala Ficova vláda na veliký problém. Jo. Druhá věc, která se aktuálně děje a která je dost zásadní, tak je podle mě to, že Danko se vážně správá jako kokot, abych to řekl teďka jako správně slovensky, a to tak moc, že to strašlivě začíná jebat celou práci zbytku vlády, právě kvůli tomu, že se Danko chová tak, jak se chová. Takže místo toho, aby celá ta vláda byla jako jednotná, tak je tam extrémně hodně takových malých problematických lidí, a teda Danko není malej, ale problematických lidí, který se nějakým způsobem vyjadřují i proti vládě. A na základě toho jsme přesně v té situaci, kdy už podle mě to lidi nebaví. Protože ty chceš úplně ideálně jít ráno do práce, dát si kafe, vrátit se zpátky a mít pořád stejnou vládu. A já začínám mít takový blbej pocit z toho, že to na Slovensku takhle úplně jako nevypadá a že ta situace začíná dost jako eskalovat. Nicméně, abych teda byl teďko zase úplně reálnej a objektivní, já si nemyslím, že tyhle protesty by něco změnily. Já si myslím, že maximálně to pomůže Korčokovi v těch prezidentských volbách, protože on je takovej ten kandidát, jak oni to říkali, liberální kandidát, s tím, že teda nesouhlasím, ale je to tak. Ale podle mě se nestane nic, dokud nepřijde nějaký další průser. Kdybych teďko šel naspátek do minulosti, tak v momentě, kdy se něco fakt stalo, na tvůj názor. Kde to je? Je to vzorka 1015 lidí, prýzkum Saroby online, tam není 80% Ficových volicov. Jasně, proto říkám, že ten průzkum nemůžu ohodnotit, jo, ale... Edček Cloud, som rád, že sa zaujímaš o našu SKFB a Instač služí len na to. Jediná moja chyba bol hlas Harabivy, na že až budeš sledovať ťažký týždeň, tak skúkneš aj ťažký týždeň homofóbie. Jo, hashtag discourse message. Nazdarek Edchat. Tak já jsem je úplně přetěli nit, kde jsem skončil. Jo, já jsem říkal, že podle mě tyhle protesty toho nakonec moc ultimátně nezmění. A že celkový problém, který já vnímám ve všech zemích, tak je to, že lidi potřebují nějaký jeden fakt velký průser, aby se začalo něco měnit. Kdy se začalo Slováci u vás něco měnit? Pokud si jako vy. Takže jestli teďko někdo očekává, že po těchto protestech bude nějaký jako 180 stupňů obrat všeho, tak to ani náhodou. Nicméně může to být docela zajímavý obrat k tomu, jak lidi vnímají politiku, protože co by teďko měla být ultimátní zpráva celé opozice, tak je jděte volit. Jděte kurva volit. Prostě je potřeba cílit na mladý lidi, je potřeba cílit na prvoliče, je potřeba cílit na všechny, kteří na to serou, protože nejsou to akorát prezidentské volby, ale jsou to i evropské volby. A teda by the way, v Čechách to máme úplně stejný. Jo, máme úplně stejný problém, lidi na to prostě serou a moment, kdy se na to vyserou, tak to vyhraje zajetý režim. A to je tak nějak asi celý můj talk. Názory, připomínky, pojď to do mě. Velký protesty napříč celým Slovenskem byly i pre akta pro pamětníky. Tak já neříkám, že to poprvé. Já jenom říkám, že je to prostě pořád nějaký demokratický vyjádření názoru a to demokratický vyjádření názoru taky je demokratický. Není to státní převrat, kde vemu Slováci ty vole lampiony a půjdu rozbíjet státní baráky, chápeš? A kde máš napsaný, že by nevoliči volili správně?
neměl by být co ještě víc. Ale tohle už je úplně jedno. Demokracie ti funguje v momentě, kdy jdeš volit. Pokud si 80% lidí zvolí Fica, Pelého, enjoy, nebo Danka třeba, teď v pohodě, jo? Je to demokratické rozhodnutí. Ale v momentě, kdy ty nejdeš volit, tak totálně popíráš demokracii jako takovou, protože to necháváš na někom jiném. A pak samozřejmě lidi píčujou, protože aha, ono to je tak, jak já nechci. A to je ten průser. Takže zase, jo, to neznamená, že by teďko tady byl... Já si ultimátně nemyslím, že existuje něco jako úplně jako špatná volba. Teda možná kromě jako některých opravdových extrémistů. A to teďko jak u nás, tak u vás. Ale je prostě potřeba k tomu dojít a zamyslet to nad sebou. A to je všechno. Říká se to správně, volit Pelého je volit Fica? A tak on to tak reálně je, že jo? Protože volíš někoho z vlády, že jo? A Danko se vyjádřil hodně proti Pelému a tam je docela zajímavý jakoby rozdíl, no. Extrémista je špatná nálepka? No, ale jakou se chtěla použít nálepku? Já třeba souhlasím s tím, že nálepkovat lidi jako dezoláty je fakt špatný. Taky jsem to přestal používat, pokud jste si toho všimli. Jo? Ale přijde mi, že extrémisti existují a pokud se budeme o tom bavit, tak fašisti jsou podle mě jako fakt extrémisti. Jakože to je docela, bych řekl, správný pojmenování toho, co ty lidi jako reálně dělají, chápeš? A když volíš Korčoka, tak volíš Šimečku? No, tohle je dost k zamyšlení. Nemyslím si, že znám a rozumím slovenské politice tak moc, abych to dokázal spojit, ale Šimečka ho podpořil, že jo? Takže říkaj si tomu, co chceš, no. Jako zase ty názory typu, že Korčok se rovná 72 pohlaví, to je fakt hrozně hloupý. Jsou hrozně extrémy. A libertariáni jsou také extrémisti? No určitě. Určitě se můžeme bavit, že jako extrémní levice i extrémní pravice jsou extrémisti, že jo? Chápeš? A teď je podle mě jako jedno, na který se straně, nebo se nahoře nebo dole, že jo? To je fakt úplně jedno. Tak jsem to jako vnímal. Pak to samozřejmě můžeš štěpit, ale já tím teď jako myslím, abych teď pochopil tu nálepku, jo? Já mám pocit, že z dezolátu se stalo strašně sprostý slovo, protože lidi označují dezolátama lidi, kteří jsou proti ním, který mají druhý názor a to je strašně špatně. Ta diskuze má probíhat mezi lidma, kteří mají různý názory a ne, abychom říkali, že tenhle týpek má jiný názor, jak je dezolát, to je píčovina. To prostě takhle se budeme akorát hádat furt dokola a bude to jenom horší a horší. Takže tím bych to asi uzavřel.